mala asi tú najbizarnejšiu skúsenosť s lekárom v mojom živote. A tak som si povedala, že musím sa podeliť. Prišiel ku mne domov môj gastroenterológ, ktorý mi mení PEC, čo je hadička v žalúdku, cez ktorú príjmam väčšinu svojej stravy. Toto nie je ojedinelé, keďže ma tento lekár navštevuje doma už približne 2 roky. Za čo som mu veľmi vďačná, pretože samotná výmena tejto hadičky trvá približne 5 minút, prenos na kliniku a všetko okolo toho trvá približne 2 hodiny a vyžaduje si to mnohé bolesti krížom mojich rodičov. Môjho gastroenterológa, ktorý mi teda tieto zákroky robí už 10 rokov, však z mojich vlogov poznáte pod prezývkou Doktor Kominár. A to už si o niečom napovedal. Nuž, doktor Kominár prišiel ku mne domov. Ahoj, Peťka. A ja, že dobrý. A zrazu vidím, že sa nado mňa skláňa. Toto samozrejme nie je vôbec divné, predsa som ležiaca a on nado mnou stál, čiže sa musel skloniť k môjmu bruchu. Lenže ako sa tak začal skláňať, tak som na svoj des si všimla, že zatáča k mojej hlave. A doktor Kominár sa poboskal na čelo. To bola celá tá interakcia. Ja som v tom šoku normálne ani nestihla mu nič povedať, len som sa na neho pozrela vyfúlenými očami, že či spadol z toho komína, alebo čo sa mu stalo. V zápätí, keď si chystal nástroje na výmenu môjho peku, tak sa mojej mame aj vo mne zbudil náš vnútorný vonk. Mama vytiahla dezinfekčnú servitku a keď sa nepozerala, tak mi utrela čelo. Takže ak tu mám nejakého zdravotníka, viem, že mnohí z vás ma sledujú. Prosím, nikdy nepríďte svojej pacientke, ktorá má 28 rokov a nepomoskajte mi na čelo. Ďakujem. Jediná moja úloha v tejto situácii je tá, že včera naučil môjho otca vymieňať pek a tento zvládol absolútne na jednotku. Nie sme prekvapení, pretože každý mesiac popravuje po mojich krčných chirurgoch aj moju tracheostomiu, takže toto mu išlo podobne výborne. A tým pádom pevne dúfajme, že doktora Kominára už nikdy nebudem musieť stretnúť.